Cez drevenú lávku, ktorá vedie ponad potok Rosinka, denne prejde niekoľko desiatok ľudí, ktorí si skracujú cestu medzi Trnovým a Rosinkami. Lávka je však momentálne v dezolátnom stave a prechod cez ňu je nebezpečný. Žiaľ, naši občania, neprispôsobiví, ale aj povodeň, ktorá tu bola, sa postarali o to, že tento mostík dneska vyzerá, ako vyzerá. Je nebezpečný, chodia tadiaľto deti, chodia tadiaľto turisti. A je nutné, aby sa tento mostík zrekonštruoval. Lávka, ktorú využívajú okrem občanov z blízkeho okolia aj obyvatelia Vlčinec, potrebuje po rokoch používania nevyhnutnú rekonštrukciu. Chodník k nej však vedie cez súkromné pozemky. Ich majitelia s tým však nesúhlasia a chcú chodník odstrániť. Tento most je v majetku mesta Žilina. Mesto Žilina má ochotu tento mostík zrekonštruovať, lenže pokiaľ vedú k tomu pozemky, ktoré sú nevysporiadané a vedú k tomu pozemky, ktoré sú nevysporiadané, môže sa stať situácia, že k tomuto mostíku nepôjde žiadna prístupová cesta. V takom prípade je investícia spojená s opravou tohto mostíka momentálne zbytočná. Mestskí poslanci hľadajú kompromis, ktorým by uspokojili obe strany. Rekonštrukciu nie je možné momentálne zrealizovať, pretože súkromné vlastníctvo je nadradené zámerom mesta a potrebám občanov. Preto ponúkajú aspoň dočasné riešenie. Mostík si v tejto chvíli svojpomocne my ako občania tu naopravíme do nejakého bezpečného stavu. S tým, že finančné prostriedky, ktoré boli určené na opravu tohto mostíka, sa nám presunú do rozpočtu na budúci rok. A po vysporiadaní pozemkov alebo po získaní súhlasov od majiteľov pôdy navýšime finančné prostriedky, aby sme tento mostík nerobili znova drevený, ale urobili ho z materiálu, ktorý je bezúdržbový, to znamená buď nejaký betónový, železobetónový most, ktorý tu už bude slúžiť na niekoľko desiatok rokov. V Trnovom má vzniknúť nový park svätého Juraja, ktorý si naprojektovali samotní obyvatelia. Premeniť ich nápady do reálnej podoby im prišli pomôcť šikovní vysokoškoláci krajinej architektúry. Občianske združenie Malá Fatra pripravilo projekt komunálne plánovanie verejného priestoru pri kostole svätého Juraja v Trnovom. Pri tejto príležitosti sa organizuje v kultúrnom dome v týchto dňoch v priebehu celého týždňa workshop vysokoškolákov. 12 študentov bude zbierať poznatky od obyvateľov Trnového a svoje nápady a návrhy vložia do 4 štúdií, ktoré budú v sobotu zverejnené pre širokú verejnosť. Tomuto projektu predchádzalo vlastne komunitné plánovanie na základnej škole, kde sa deti vyjadrili proste, akým spôsobom chceli mať ten verejný priestor, čo by v ňom chceli mať. A nakreslili strašne veľa pekných farebných vecí, ktoré mali veľa spoločných prvkov, hej, nejaké jazero, nejaké detské ihrisko, a z toho sme usudzovali, čo vlastne tým detičkám vlastne chýba, kvôli tomu, že nemajú tu nejakú, kde sa mohli bicyklovať a tak ďalej. Čiže to sú také malinké detaily, ktoré vieme zapracovať potom do toho projektu. Na to nadväzoval verejný piknik, na ktorom prebiehalo komunitné plánovanie parku a občania mohli vyjadriť svoj názor aj prostredníctvom dotazníka. Akurát dneska je vlastne začiatočný deň, kedy začíname so študentami z Univerzity z Nitry projektovať alebo tvoriť nejaké štúdie na základe komunitného plánovania. Že na konci týždňa budeme mať nejaké ucelené štúdie, nejaké pôdorysy a nejaké nosné vizualizácie k tomu projektu. Ja keďže bývam v Trnovom od narodenia, tak mňa veľmi teší, že sa niečo v Trnovom začalo riešiť. A teda ja by som si tam vedela predstaviť určite nejaké námestíčko, nejakú oddychovú zónu, park. Teda mala by to byť kombinácia parku a námestia a ďalej teda by to prechádzalo do nejakej voľnej prírody. Je tam močiak, takže zachovanie toho močariska. No a hlavne teda je dôležité, že pred kostolíkom dreveným tá plocha už bude nejako upravená. Park by mal zároveň slúžiť ako reprezentatívne centrum, na ktorom by sa mohli konať podujatia, organizovať spoločenské akcie či iné voľnočasové aktivity. Ukončenie projektu je naplánované na september. Na jednej z najvýznamnejších historických budov v Žiline Rosenfeldovom paláci momentálne prebiehajú rekonštrukčné práce. Ich začiatok bol pôvodne stanovený na marec tohto roka, no kompetentní tvrdia, že prestavba sa stihne dokončiť do stanoveného termínu aj s týmto oneskorením. Ideme v súlade s harmonogramom, investor to môže potvrdiť a
je vynikajúca spolupráca s investorom a stihneme termín. Ukončenie stavby má byť 8 mesiacov od jej zahájenia, ktoré bolo presne 16. júna. Na premene najhodnotnejšej secesnej stavby v centre Žiliny pracuje priemerne 30 robotníkov. Búracie práce sú ukončené, realizuje sa sanačné práce a reštaurátorské práce. Práve reštaurátorské práce sú najnáročnejšie na celej rekonštrukcii budovy. Zložité sú aj práce súvisiace so strechou, pretože do krovu prenikla hniloba. Cieľom prestavby je tiež odstrániť všetky socialistické prvky a vrátiť palác do jeho pôvodnej podoby. Jednoducho to upratať tak čistúčko, aby sme z toho mali výborný pocit, že bude to skutočne reprezentačná a kultúrna činnosť tejto stavby tak, aby slúžila všetkým občanom mesta a aj celoslovenska. Aby rekonštrukcia stavby prebiehala podľa plánu, mesto si stanovilo kontrolné dni. Každý týždeň monitorujeme stavbu, robíme si zápisy tak, aby tie termíny boli dodržané. Termíny sú však neúprosné a pokiaľ sa nepodarí dokončiť rekonštrukciu v stanovenom termíne, mesto o peniaze z fondov príde. Práce, na ktoré bude čerpaný príspevok z norských fondov v hodnote približne 700 000 eur, musia byť dokončené do apríla 2016, no na využitie prostriedkov v hodnote skoro 2,5 milióna eur od regionálneho operačného programu má mesto čas len do konca roka. Prišli by sme o tie fondy, buď o európske fondy alebo norské fondy. Čiže záujem je, aby sa to do tých 8 mesiacov dokončilo. Je to šibeničný termín, ale musíme robiť všetko preto, aby to vyšlo. Po rekonštrukcii má Rosenfeldov palác slúžiť ako reprezentatívne centrum ponúkajúce kultúrno-spoločenské akcie a umelecké expozície. Zároveň bude využívaný aj pre kultúrno-poznávací turizmus a plánuje sa tu zriadiť aj mestské múzeum. Budú to také reprezentačné priestory. Bude tam možno aj sobašný salón, bude tam miestnosť venovaná Vlkoláčkovi, je to jeden z najvýznamnejších maliarov na Slovensku a v decembri by sa dožil 100 rokov. Téma rekonštrukcie unikátnej stavby Rosenfeldovho paláca je v Žiline momentálne horúcou témou. Veľkou neznámou však ostáva, či sa ju naozaj podarí dokončiť v stanovenom termíne a do významnej pamiatky, ktorá dýcha históriou, sa opäť navráti život. V areáli Žilinskej univerzity sa po prvýkrát rozbzučali včely. V rámci projektu Adoptuj si včelu bola slávnostne otvorená mestská včelnica. Tá včelnica bude slúžiť verejnosti, budeme robiť pre školy, pre deti rôzne kurzy vzdelávacie, budeme takisto pomáhať včelárom, ktorí začínajú, nemajú tú základnú výbavu, ktorá nie je úplne lacná a nemajú ani tie znalosti, tak budeme sa snažiť ich podporovať v týchto ich aktivitách. Projekt Adoptuj si včelu má celoslovenský charakter a koordinujú ho organizácie Živica a Greenpeace Slovensko. V rámci tohto projektu si môžete symbolicky adoptovať včelu, trúda či dokonca celý roj a prispieť tak na výstavbu ďalších mestských včelníc. Vznikol vlastne preto, pretože sme chceli trošku ľuďom, bežným ľuďom približiť problematiku včiel, hovoriť o tom, ako sú veľmi dôležité a upozorniť na to, že dochádza k úhynom včiel, spôsobujú to teda hlavne klimatická zmena, pesticídy a chceme trošku aktivnejšie rozprávať o tom, ako včelám pomáhať. Mestské úle sa podarilo osadiť už v Považskej Bystrici a po Žiline budú pokračovať v Kežmarku a Lučenci. Práve v Žiline vybrali ako najvhodnejší domov pre včely areál Žilinskej univerzity. My tu v ekocentre v tejto budove sídlime už nejaký ten rok a chceli sme mať miesto, ktoré bude v blízkosti ekocentra. A toto v univerzitnom areáli nám prišlo také veľmi pekné miesto. Zároveň sme mali pocit, že spolupráca s univerzitou je pre nás veľmi zaujímavá. Tak to tak vyšlo. Aj keď sú úle umiestnené v tesnej blízkosti školy, tak sa študenti nemusia obávať zvýšeného rizika uštipnutia včiel. Videli ste to sami na vlastné oči, že tam tie včely, už keď ste od úlov 10 metrov, tak tam vlastne nehrozí žiadne uštipnutie.
respektíve to riziko nie je vyššie ako hoci kde inde. Mnohí však nevedia, ako sa majú pri včelách správne chovať, aby ich zbytočne nedráždili a mohli tak predísť ich uštipnutiu. Pri včelách treba sa kľudne správať, zbytočne nerozprávať. Ja som tam teraz dosť rozprával, lebo toto sú také dosť kľudné včely. Som vybral také, ktoré nie sú agresívne. Sú aj agresívne niektoré a proste pri týchto sa dalo aj rozprávať, ale pri niektorých, keď začnete rozprávať a prudšie pohyby, tak začnú útočiť. To nie je to agresivita, ale si proste bránia svoje hniezdo. Projekt chce motivovať ľudí, aby včelárili a tiež poukázať na dôležitú úlohu včiel v potravinovom reťazci. O včelárskú profesiu sa záujem stále znižuje a priemerný vek včelára je momentálne 64 rokov. To je celoživotný koníček, ktorého sa už asi nezbavíte. No a dožije to s vami. A potom tí, čo majú šťastie, tak majú aj nástupcov, ktorí sa začnú tým včelám venovať. 3-4 úle mať doma, máte med zaručený pre celú rodinu, pokiaľ nemáte 100 členov, hej. V priebehu nasledujúcich 5 rokov by sa mal počet mestských úľov zvýšiť. Budú slúžiť najmä na vzdelávanie a praktické ukážky pre verejnosť, školy a médiá. Ten v Žiline bude konkrétne napríklad aj jedným z hlavných bodov každoročnej detskej univerzity. Súčasťou žilinského kultúrneho leta je aj festival nového slovenského divadla a tanca Kiosk. Počas svojho 8. ročníka chce vtiahnuť do diania vo väčšej miere aj obyvateľov mesta. Festival Kiosk je festival nového slovenského divadla a tanca. Je to jeho 8. ročník a vlastne festival vznikol ako iniciatíva divadelného ústavu v Bratislave ešte pred 8 rokmi a my sme vlastne túto iniciatívu prebrali a vytvorili ju ako festival. Festival je netradičný aj v tom, že sa bude odohrávať na viacerých miestach. Okrem stanice Žilina Záriečie je pre návštevníkov pripravený program aj v novej synagóge, budove bývalých elektrární na Marianskom námestí či mestskej tržnici. Tohtoročnou témou festivalu je vzťah osobné versus politické. Našim takým zámerom alebo otázkou, ktorú ponúkame divákovi festivalovému je, že či je viac tém v súčasnom divadle politických alebo osobných, alebo podľa čoho si umelci vyberajú témy vo svojej tvorbe, alebo že čím vlastne je súčasné divadlo súčasným. Odpovede na tieto otázky budú hľadať umelci a súbory hlavného programu. Aj keď je festival Kiosk festivalom nového slovenského divadla, nedáva prednosť len domácim umelcom. Snažíme sa hľadať aj slovenských umelcov, ktorí tvoria a pôsobia v zahraničí a tým pádom pozývame aj zahraničné produkcie, čiže máme tu predstavenia napríklad zo Slovinska, z Belgicka a z ďalších iných krajín. Kiosk ponúka svojim návštevníkom bohatý sprievodný program. Okrem tvorivých dielní a ranných diskusí sú pripravené aj predstavenia pre deti či filmové projekcie. Tento festival sa odlišuje asi práve tým, že sa snažíme nesiahať po predstaveniach, ktoré sú také divadelné, tradičné, ale ktoré majú nejaké žánrové presahy, alebo snažíme sa hľadať tvorcov, ktorí nejakým spôsobom pokúšajú to umenie, že sú odvážni alebo novátorskí. Festival má podtitul Festival odvážneho diváka, čiže hľadáme aj odvážneho tvorcu.